Veľký milník v mojom živote bolo to, keď som odišla študovať do Ameriky. To mi bolo 16 a odišla som tam na rok, samozrejme cez program, hej, nešla som tam len tak. Takže tam som narazila a bola som v podstate vo veľmi zlej rodine, tej výmennej. Takže tam som zistila, že nie je úplne všetko samozrejme. Ja doteraz mám ešte v telefóne jej prihláškové video, o ktorom nevie a vypražila kvieták. A na tajňaša som ju natáčala s tým, že to bude jej prihláškové video. U mňa sa to začalo veľmi jednoducho vlastne odrážať na zdraví. Začala som vlastne priberať, bola som veľmi na smutnom mieste v tom živote a tam boli vlastne veľmi veľa vecí. Ale iba to so všeobecným, vezmite si, že máte toho času manžela, ktorý vás nepríde podporiť na finále Masterchefa. A to hovorí samo o sebe, a tým by som to uzatvorila. Vítejte na Lifey.cz v pořadu Na kafičko. Dáme si takovou drobnou hádanku. Je to slovenská Salma Hayek. Má norský občanství, má slovenský občanství a je možný, že brzy bude mít i český občanství. Je geniální cukrářka a je to prostě naše Besky, která má tak složitý příjmení, který stejně si nemůžu zapamatovat, že vám ho musí říct sama. Besky, ty se nemenuješ Besky, jo? Ahoj. Ahoj, Miluška, ďakujem za krásne predstavenie. Tak moje meno je Veronika Beskyďarová. Hele, ale takhle tě nikdo nezná přece. No nie, lebo Veď. tým, že je to naozaj také ťažké a dlhé, tak odjak živa ma všetci prezývajú Besky. Jo. Takhle, ta Beskyďarová, je to maďarský? A že vraj máme predkov, presne Maďarsko, Rumunsko, niečo, tam sa niečo udialo, ale napríklad na Slovensku je strašne málo Beskyďarovcov, takže asi hej, to Maďarsko. Jo. No ale prostě narodíš se v Norsku, aby to bylo zajímavější, viď? Tak prostě. No, takhle, já jsem strašně ráda, že se konečně setkáváme mimo Snídaně s Novou, protože tam tě vůbec nestíhám a hlavně, když vaříš, tak nejseš ráda rušená. Jo, to byste vůbec neřekli, že jako na Besky se třeba chvílema nesmí mluvit, zvlášť když peče. Jo, takže teďka máme konečně čas. Kde jsi nechala maminku? Maminka je človek, ktorý naozaj mi pomáha s veškerou prácou. A toto neberem ako prácu, toto je pre mňa oddych a radosť. Abych vám vysvětlila, maminka Besky právě je vlastně členkou týmu ve Snídani s Novou, ve víkendové Snídani s Novou. Samozvaná, no. No ne, ale jako je fakt, že když tam vidím jí, tak říkám, jo, tak Besky je tady, je to v pořádku. Je to tak. A jak je to možný? Maminka se přestěhovala do Čech? Presne tak tým, že som jedináčik, ako ono celý život som to vnímala ako strašnú nevýhodu a chýbal mi nejaký ten súrodenec, ale to také silné puto som si vytvorila s mamou a keď som tu bola v Prahe, v Čechách sama, tak mi veľmi chýbali. Ako samozrejme aj ocinko existuje, hej, nemyslíte si, že je to neuveriteľná informácia, ale aj ocinko sú spolu krásnych niečo cez 30 rokov, ale vravím, s tou mamou mám strašne silný vzťah a tým, že som ten jedináčik, tak sme dáko nemohli držať tú diaľku. Predsa len do Banskej Bystrice je to 6 hodín autom. Takže prišla za mňou aj s tatínkem. Takže tatínek je taky. Áno. Ten nechodí ale s náma snídat na Novou. Tu se nechce vstávat. Teda, on poctivo pozerá doma, ale on má tiež svoju prácu, takže preto to dáko. Hele, takhle, já obdivuju každýho, kdo se dokáže přesadit ze země do země. A přestože Slovensko patřilo jako do jedné rodiny s námi, já si to ještě pamatuju, to už asi ne, viď? No, tak jako a ten jazyk je samozřejmě srozumitelný. Tak přesto to přesazení jako od určitého věku, myslím si, že je malinko složitější. Ty jsi sem přišla do Prahy v kolika letech? No, ja som v podstate sem prišla vyštudovať inžiniersky, akože pokračovanie po bakalárovi, presne tak. Takže ja neviem, koľko mi bolo, 21, 22, ja som zlá v matike, teraz by som to musela počítať. Takže, takže proste doštudovať. No. No a maminka s tatínkem, nemusíš přesně jenom tak jako přibližně? Oni sem prišli vlastne pred covidom, takže to je taký milník, ja neviem, rok 2019. Takže oni jsou tady takhle krátce. A jak si tady zvykli? Ja si myslím, že
sú šťastní, pretože vo veškerým rešpektom voči Banskej Bystrici je to krásne mesto, krásny kraj, ale je tam málo príležitostí pracovných a nejakých na vyžitie. Takže radi sa tam vrátime pozrieť, je tam veľa spomienok, krásna príroda, ale tu sa cítime ako ľuďmi. Fakt, že Praha je náš domov. To je skvělý. I když vy jste taková kosmopolitní rodina, tady už jsme několikrát zmínili, veď to tvoje Norsko. Je to vtipné, no. Máš to fakt ja za to nemôžem, ale mám aj norský pás, je to vtipné, no. A keď k ním cestujem, tak veľakrát sa na mňa tak pozerajú a tak klonia hlavu ľudia. Ja, že v hlave nie, ja neviem ani jedno slovo po norsky. Teď jsem se chtěla zeptat právě, jestli můžeš aspoň... Neviem, ako nie. Otec samozrejme vraví norsky, švédsky, anglicky, nemecky, on je taký tiež veľmi nadaný na jazyky, ale vďako ma to obišlo, no. Jo. A vy jste cestovali teda takhle po Evropě víc, nebo jenom to Norsko? Nie, tak v rámci môjho takého života, keď som ešte s nimi žila do takých tých 18 rokov, tak sme precestovali kus sveta. Takže ako Ázia, Amerika, presne ako rôzne kúty sveta sa nám zadarilo vidieť. A to bylo jako prázdniny nebo pracovně? To bolo iba tak. Nie, našťastie vravím, mali sme takú možnosť, keď to ešte nebolo možno ani takým trendom, že ísť na Srí Lanku, tak rodičia všetky peniaze, čo boli, a tým, že som bola možno jedináčik, že mali iba menšie výdaje, tak všetko ostatné, čo sa zarobilo, tak sa dávalo do toho cestovania a tak vlastne mi ukázali tú mnohorakosť, čo existuje a trošku vníma ten svet inak. Super, to je ale jako vlastně výborná cesta, že jo, takhle jako získat ten nadhled prostě z té malé země, ať je to Slovensko nebo Česko. Ja si myslím, že ako malému dievčaťu mi to dalo určite veľa a hlavne presne sa to odzrkadluje aj na tej mojej ceste gastronómiou a tým, že mám rada výzvy a nebojím sa ich, pretože veľakrát ma proste rodičia takto popohnali a chod tam za týmto pánom alebo pani a vypýtaj si niečo. A vlastne v cudzej zemi, keď som nevedela jazyk a musela som dať niečo zo seba von a nebolo to príjemné, ale vždycky som to nejako zvládla. To je právě na tobě strašně příjemný, že ač si jedináček, tudíž bys mohla být ta rozmazlená holčička, tak nejsi. A seš fakt jako pro mě, seš taková ta živelná ženská, která se fakt toho života nebojí. Je to tak? Ďakujem, no ja milujem život. takže ďakujem za krásne slova, ale ja si tako, neviem, to je možno dáky taký, ako sú jediná, ako raz, dva, tri, sú ľudia, ktorí nemajú súrodenca rozmaznaný? Ako poznáš takých? Trošku se bojím, aby nebyla moje dcera rozmazlená, jo. Že je jedináček a skáčeme kolem ní. Ne, poznám samozřejmě, že jo. Jako je spoustu rozmazlených dětí, který jsou jenom sami doma s rodičema. Všichni tam všechno nosí na podnose. Jako. No tak u nás bol řád, ako všetko som vedela. A ešte tak do toho, ako môžem vstúpiť, tak veľký milník v mojom živote bolo to, keď som odišla študovať do Ameriky. To mi bolo 16 a odišla som tam na rok, samozrejme cez program, nešla som tam len tak. Takže tam som narazila a bola som v podstate vo veľmi zlej rodine, tej výmennej. Takže tam som zistila, že nie je úplne všetko samozrejme a to, že maminka varí, pere a všetko je strašne komfortné, nie je úplne samozrejmosťou. Takže odtedy som sa podľa mňa úplne zmenila a odtedy si strašne vážim veľa vecí. Jo, tak pozor, takže takhle ten výjezd ven. Určitě. Já si to taky myslím, já jenom vzkazuju domů, že... Víš, já mám přivdaného syna, 16letýho a nechce odjet. Tak utěkaj. Luky, tak jsi to slyšel. Počkej, a čím chtěla ta Besky, když jí bylo těch 14-15 být? Ja som... chcela som asi byť herečkou. Jo? Fakt áno. Možno v tých 14-15 som dáko neriešila priamo dáke povolanie, ale keď som bola mladšia, tak som chcela byť herečkou, lebo mňa vždycky fascinoval, to je strašne vtipné. Neviem, toto, že proste tí herci, alebo tí ľudia na tom plátne, oni nemusia ísť na vécko. Oni sú proste úplne vždycky šťastní, majú plnú chladničku. Mňa to fascinovalo ako dieťa, tak ja, že ja chcem byť herečka, lebo oni majú všetko. No. Takže... Já tě chápu kvůli tomu, já jsem taky šla na damu a člověče nic. takže vidíš, takže to bylo také... Počkej, a zkoušela si hrát třeba? Nikdy, ne. Pre Boha, nie. Takže až teďka v té zlatý labuti. To bol pôrod, hej. Ja na to necítim sa na to, že by som mala vlohy, pretože hrať niekoho
a prevteliť sa do nejakej inej postavy je naozaj veľmi náročná. Preto buď na tom majú vlohy tí ľudia, alebo to študujú, alebo nemajú, ako ja. Ne, ale ty jsi fascinující jako besky. Jako, Přesně jako, tak. Buďme zpátky, přesně. Druhá besky tady není. Já dokonce si o tobě trošku myslím. A i na to se chci zeptat, jestli plánuješ kariéru třeba i mimo Českou republiku, protože jako myslím, že kuchařek zase tolik není. A ještě s takovýmhle výzorem, tak jako... To ma nikdy ani nenapadlo. Zatím, dobře. Pojďme zpátky do těch 15. Tak čím si teda chtěla být? Chcela som asi, no ja neviem, ja som išla na gymnázium po základnej škole. Jo. Ako deviatačka, tak som sa prihlásila na gymnázium tým, že určite pôjdem na vysokú školu. Jasně, takže 4 roky čas. Ale 4 roky čas, to si krásne vystihla. Jo, chápu. Takže ja som... Chcela som vidieť svet, bavila ma angličtina, preto aj tá Amerika, ale až pri tej 18, keď sa dávali prihlášky, vtedy som pochopila, čo by som ako cca chcela robiť. Vlastne nie je to úplne to, čo robím teraz. Překvapilo mě, že jsi milovala sport od dětství, že jsi hrála týmový hry. Basketbal, áno, basketbal to som hrála veľmi dlho, fakt asi do 16. Tenis som hrávala, ja neviem, do nejakých fakt, že 13, 14 a potom ma fascinovala tá tímovka. Jo. Takže som išla na ten basketbal. Takže seš tímový hráč teda? Ja to milujem. Ale preto, lebo keď sa niečo stane, tak to je chyba všetkých. Jo, jasne. ale mám rada spoločnosť, keď sú tie výlety a zážitky spoločné. Ako ten individualizmus napríklad pri tom tenise, aj vďaka tomu, že som tam bola sama za seba, tak bolo to super prekonávať sa, ale chýbalo mi to sa s niekým dáko hecovať. No, tak preto som to zmenila. Jo. Dobře, takže Wimbledon teda ne. No. A co třeba modeling? Neoslovovaly tě modelingové agentury v tom věku? To je vtipné, ale asi aj áno, ale nikdy som sa necítila ako modelka, pretože som vždycky bola si vedomá toho, ako vyzerajú moje kamarátky aj v rámci mier. A ja som nikdy nebola taká. Takže to taký ten racionálny, normálny, zmýšľajúci mozoček som mala, tak som nikdy do toho nešla. Jo. No a co kluci? 15, 16, to jsou ty první lásky. Hej, mala som určite taký prvý milý, hezký vzťah. A to bol tenista. Hej, on bol strašne milý, ale teraz je niekde v Amerike, netuším ani. To je strašne dávno. Živí se tenisem. Myslím, já si druhej na žebříčku. Ne. Myslím, že trénuje deti, ale naozaj to bol z Banskej Bystrice chalan. A je to také iba milé. O čem si snila v 15? Ja som... Možno teraz je to taká silná myšlienka, niečo, čo nosím v srdci strašne dlho, ale myslím, že som to mala vždy. A to je to, je to vtipné, ale fakt to nie je klišé, ale vrátiť to, čo mi dávajú rodičia. Takže všetko to, čo som robila, túžila som po kariére, pretože s kariérou sú samozrejme aj nejaké peniaze a vnímam to ako nástroj zabezpečiť ten krásny život, čo mne zabezpečili rodičia. Takže áno, chcela som mať kariéru, chcela som proste niečo dokázať, ale nevedela som ešte, čo to bude. Jo, nebo v jakém oboru. Presne tak. Ale to sa začalo lámať v tej 18, keď som dávala tie prihlášky na školu a to bol vlastne marketing všeobecne a mass media. To bol bakalár a to som vlastne cítila, to bolo v Bratislave. A cítila som, že chcem ísť zase trošku ďalej a hlavne tú angličtinu. Takže preto som prišla do Prahy, ale ja som študovala po anglicky. Tu v Prahe. No, to mě právě překvapilo, když jsem se dočetla, že takhle já si myslím, že studium marketingu je poměrně dost těžká věc, i když si spoustu lidí myslí, že marketing umějí bez studia, ale ještě navíc studovat to v angličtině, tak to vůbec nechápu. To už ani ja nechápem. Ono naozaj človek, keď je v tom procese študovania, tak keď z toho vypadne, tak veľa vecí sa mu zdá nereálnych. Ako sa dokážeš naučiť takéto skripta. No. Už nie. Jo. No ale ta angličtina teda zůstává. To je jako aspoň niečo, áno. Jo, takže když ty se přestěhovala do Prahy, začala si studovat maminka s tatínkem. Ne, to ještě oni vlastne pred covidom, 2019, takže
To už si měla dostudováno teda. To už som mala doštudované samozrejme a prišli, no. Lebo... A takhle, a co si uměla uvařit v té době, tak zhruba? Vtedy som bola taká normálna, priemerná gazdinka, ktorá ako naozaj, fakt, ja si to nevymýšľam, pretože varila vždy mama. Potom, keď som sa odsťahovala, tak som si varila také jednoduché pokrmy a vždycky ma bavilo chodiť do reštaurácií a objavovať tie fajné jedlá. Skrz to som ako čerpala inšpirácie, ale nenapadlo by ma doma variť 4-5 hodín, hej, a tvoriť niečo. No. To je to. Právě, to je jako, jsme jako na tom stejně, já taky ráda chodím do těch restaurací poznávat ty chutě, víš, ale pak už jako vlastně s tím dál nejdu. No, ale ty jsi šla, tam já jako promiň, ale mně se tak strašně líbí důvod, proč ty ses přihlásila do Masterchefa. Já doufám, že ho víš, ten správný, ano. No, takhle, já jsem pochopila, že jsi tam chtěla přihlásit mámu. Absolútne. Ja doteraz mám ešte v telefóne jej prihláškové video, o ktorom nevie a vypražila kvieták. A na tajňaša som ju natáčala s tým, že to bude jej prihláškové video. Samozrejme, potom bola debata o tom, že okamžite to vymaž, že ja nikde nejdem. Ale ako pamiatku to stále mám, no. Takže áno. Primárne maminku, pretože som chcela vedieť, čo je za tou oponou. No dobře, no a jak to, že jsi tam teda ve finále šla ty? Pretože ma poslala tak kade ľahšie, že neexistuje, že či som sa zbláznila, pretože ona má veľký rešpekt pred kamerami. Samozrejme, ani ja som netušila, čo obnáša slovo Masterchef, že to nie je len o varení, ale je to o akej interakcii s kamerami, o rozprávaní. Počkej, znala jsi tu soutěž vůbec? Ja som znala. Jo, tak to som poznala, ale dáko mi to v hlavičke necinklo, jasne. Lebo proste ako človek, ktorý nemá nič spoločné s týmto svetom, tak mi to nedobilo. No a povedala som, že ja potrebujem vedieť, ako je možné, že ako to vedia. Veď ako je to možné, keď sú tu amatéri, ako vedia to, čo robia? Přesně. A ja, že tak idem do toho, nikto ti to nepovie. No a tak sa stalo tak, že v tajnosti a s veľkou takou vnútornou trápnosťou, pretože ja som si fakt neverila. A hlavne ja som ešte vtedy mala ex-manžela po boku, ktorý to absolútne degradoval a ešte mi povedal, že ako no tak to je trapas, že si sa prihlásila. Tak som proste to držala absolútne v tichosti a nikto nevedel, že som poslala prihlášku. Jo, takhle. No. A kde sa to dozvedeli teda? Že... Dozvedeli sa a teraz fakt ja si nevymýšľam, pretože to je najhoršie, keď fabulujete. Tak moji blízky, tým, že bol potom lockdown, covid, ťažké obdobie, všetci boli takí, akí boli. Ono sa to začalo vysielať, tak sa to dozvedeli až vtedy, keď som vlastne vyhrala. Alebo samozrejme v rámci toho, že už boli castingy v telke a dačo sa promovalo. Jasne. A stále a babi mi písali proste z Banskej, čo, ty si tam? A ja, že hej, tak skúsila som. Lebo samozrejme už bola mlčanlivosť a ja už som vedela vtedy, že som to vyhrala. Takže ja som proste nesmela... Tohle nechápu. Jak dlouho? Nesmíš říct, že si vyhrál? Tak ja som v reálnom živote vyhrala 22. ledna. Ano. A vy ste to videli v televízii niekedy okolo, teraz poviem blbosť, 15. listopadu. Takže skoro rok v úvodzovkách. Rok. A to bolo ťažké mlžiť, pretože už videli, že som, ja neviem, top 7. Besky, tak ako? Čo? A ja, no, tak držte palce. A toto slovo držte palce už nechcem nikdy počuť, lebo ja som držte palce hovorila asi rok, no. Hele, když se podívám na to, teda ty jsi jako, dobře, průměrná gazdinka, jak jsi řekla, ano. Přišla do téhleté soutěže. Pro mě ta soutěž je natolik těžká, že ji moc nemůžu sledovat, protože já vlastně nechápu, co tam ty lidi dělají, jo. Upřímně. Jako, já ještě třeba pochopím, když řeknou něco jako demiglas nebo tak, ale tam je můj limit, jo. A teďka teda, dobře, ale jsem podprůměrná gazdinka. No a ty si tam přišla a teď si dostala třeba suroviny, které si v životě nevařila. Řekni mi, jak ono to, jako, ty si to můžeš třeba, aspoň tušíš, že to budete vařit, tak se podíváš předem, nebo jak to je? No ono, aj tá úroveň obťažnosti, ono i keď sa to nezdá, tak ide pomaličky hore. Človek má čas sa nejako doučovať a ja ako nechcem robiť reklamu žiadnemu portálu, ale ja som proste bola zavesená na YouTubeku a cucala som informácie z jednej školy varenia non-stop, takže tam som videla prvýkrát, je to vtipné, ako sa vlastne porcuje a vykosťuje ryba. Ja som vtedy nemala proste živú rybu pod rukami, je to bizarné, ale je to tak. Takže ja som
Ono, takto ti poviem vo všeobecnosti. Natáča sa, ja neviem, 3x-4 do týždňa. Ty máš samozrejme čas, môžeš byť na hoteli, pretože všetci spinkáme na hoteli, ale môžeš ísť domov a môžeš cvičiť a skúšať tie veci. Takže to, čo som vedela primárne, že absolútne netuším, na to som sa vrhla. Ale samozrejme sú aj ingrediencie, ktoré som nemala možnosť kúpiť, ako krab kráľovský. Proste veď za 15 000, to úplne nechceš kúpiť, aby si to vyskúšala. Takže to bolo také hop alebo trop a čakala si, čo na teba vybafne. Napríklad, ja keď sa hovorím Masterchefovi, tak ja by som tu bola do rána. Ale veľa surovín ma aj našťastie obišlo. Napríklad, ja nemám rada vnútornosti a našťastie na mňa nikdy nepadla taká výzva. Jo. Takže veľakrát je to aj o tom šťastí, ale samozrejme, keď už si položená pre tú výzvu, deje sa toto a toto, ideš si nakúpiť do tej spižírny, bereš všetko, pretože netušíš, čo ideš variť. No. Netušíš. A teraz sa spoliehaš na to, že keď budeš mať v tom košíku od múky, cez zeleninu, cez cukor, ja neviem, proste čokoládu, tak z toho môže byť kľudne losos na pare a že to bude fajn, pretože ty tam prídeš k tomu stolu a potom už začína nejaká aj tá komunikácia, príde za tebou tvoj mentor, pozrie sa a povie, ja neviem, tak super, toto by bolo fajn, toto možno a ty začneš variť. Nikto za teba nevarí, nikto ti nepovie recept a keď nevieš, napríklad ako som ja nevedela recept na veku, tak sa kričalo, Kubo, nevieš recept na veku? No a Kubo vedel, tak kričal a všetci vážili a varili. Jo, takže takhle ste si tam pomáhali? Hej, pomáhali, no a vždycky teraz musíš veriť, že tam nebude nejaký narušiteľ. No právě od kterého kola vlastně začnete být soupeři? Ja som cítila už tú takú zvláštnu atmosféru, možno keď nás bolo, keď bola taká výzva s tou bagetkou, no. Neviem, ktoré kolo to bolo, ale tam už sa ohlasovali niektorí a tí išli fakt dravo. Jo. A mne to neprišlo tak, lebo tým, že som bola nadšená, že vôbec som tam a že stále idem a že to nie je až taký trapas, tak som to ako nevnímala až tak. Tebe nedefinuje úplně jakoby vaření, ale myslím si, že spíš právě jako ta pekařina, cukrařina. Ono presne, momentálne sa snažím tak profilovať, i keď je to také úsmevné, lebo ja som nejaký hybrid. Tým, že nie som vyštudovaná a sama som si hľadala cestičky v rámci toho gastra, tak aj milujem varenie, aj milujem pečenie. Ale teraz sa naozaj prikláňam k tomu pečeniu. A začalo to veľmi jednoducho a určite trošku skoršie, než to varenie. Ja neviem, mala som nejakých 17, 16 a skúšala som rôzne také veľmi, veľmi jednoduché múčniky doma. A nebola to fakt hit paráda. Ale vždy som túžila dostať krásny dort narodeninový. A v Banskej Bystrici toho času, pred skoro 15 rokmi, fakt neboli hezké dortíky. Takže som začala vymýšľať a začali sme skúšať, no. Jo. Jasně, no a teďka děláš kurzy. Ano. Tam přijdou jakože lidi, kteří, předpokládám, profíci, k tobě přijdou taky. Absolutně nie. Ne? Vždycky to sú amatéri, alebo teda naozaj 85%, 90% sú to nadšení amatéri a veľakrát príde aj človek, ktorý príde na nadstavbový kurz, naozaj náročný. A ja sa ho pýtam, tak radi pečiete, čo vás najviac baví? Ne, ja nepeču. A ja, pardon, vy nepečiete. Nebesky, ja přijela za váma. No, práve. A to je pre mňa také, že dobre, tak ja si zoberiem takto utierku, trošku si utriem ten pod, lebo viem, že nasledujúcich 5 hodín bude výzva. Ale zaklopem si, vždycky sa to každému podarilo. Jo, tak to jsi takhle úspěšná. No takhle říká se, že žák je úspěšný, tak jak je úspěšný jeho učitel. To je strašne krásne, ale ja si myslím, že všetko to, čo pramení z tohto úspechu, alebo tí šťastní ľudia, ktorí odchádzajú s tými krabicami, s dortíkmi, tak to pramení v tom, že ja som sa to učila úplne od nuly. Ja som nevedela nič. A sama som sa učila, pretože vravím, ešte raz 15 rokov dozadu, tie internety boli prázdne. Neboli veľmi školy varenia online a nemali ste kde veľmi čerpať informácie. A jediné informácie v rámci pečenia boli také tie 90-kové punčáky. A to ste úplne nechceli následovať. Takže ja som sa fakt učila stavbu dortu a všetko sama a možno preto to viem podať ďalej. Tvůj Instagram je velmi živý. Co já kvituju, že nemáš slíkací Instagram.
Oh, wow. Myslím, že jako tyhle ty fotky by měly obrovský úspěch, že to po tobě jako poměrně dost lidí bude chtít a tohle to kvituju velmi, protože myslím si, že se ochuzuješ o dost lajků, na druhou stranu jdeš jako hrozně fair cestou, tak to ti musím teda pochválit. A zároveň se ptám, jak moc ten marketing vlastně ti pomáhá v tomhletom jako tvým konkrétním podnikání? Takto, ja by som sa ešte iba vrátila k tým fotkám, pretože v akom svete žijeme, je to, že ja vidím, že dievčatá a muži, to je úplne jedno, tak sú na jednej platforme, kde vlastne dávajú takéto fotky a majú neskutočné príjmy. Kupujú si byty, domy, užívajú si strašné dovolenky. A keď ja viem, čo ja musím vynaložiť za úsilie v reálnom svete versus jedna fotka, ja si vravím, že ja im fandím, pretože dávajú do toho banku veľa, no tak není to úplne jednoduché potom žiť s tým pocitom, keď človek má ďalej rodinu, ako sa k tomu postaví. Takže ja som šťastná tak, ako som, i keď by to bola jednoduchšia cesta, možná, ja neviem. Tak, ale marketing samozrejme mi veľmi pomáha v tom nastavení a v celkovej tej komunikácii, pretože za besky je iba besky. A mama, OK. Ale nevravím zase, či je to dobre, či zlé. Možno keby tam bola nejaká firma alebo nejaký človek, ktorý to ako ešte viacej automatizuje a proste ako sa tomu venuje, mohlo by to byť lepšie, ale myslím si, že by to strácalo tú autenticitu. Aha. Jo. Mrkněte. Besky, prostě besky. Aj na Milušky, kde je tvoj? O tom se nebavme. Já nestudovala marketing, víš, já byla na Damu. No. Ale prosím tě, jo, takže tohle to jsme rozebrali, to jsme byli u té práce a teďka teda, hele, já se musím zeptat, protože ty chodíš s mým kolegou, no vy spolu tak jako ty teďka, že jo, ten baráček si zařizujete, takže ty si teďka, co teďka, vlastně, jak vy jste spolu dlouho? 2 roky skoro. No, skoro 2 roky, dajme tomu. Hej, poďme zaokrúhlovať hore. No ne, tak já si pamatuju, že když jsme spolu nějakou první, druhou snídaní dělali, tak jsme tak jako šepotala, že jako... Je to on. Mojho srdca šampión. Je to Adam Vacula, kterého znáte ze Zlaté labutě. Ta bohužel skončila, nebo končí? Končí. Samozřejmě už je dotočené, ale pomaličky končí, bohužel. Jo. No ale než jsi dostala tady k tomu princi, je to herec, takže je dokonalý, to je jasný, že za něj budu kopat, že jo? Jako, tak. Ale tak si prožila jiný manželství. Já vím, asi to bylo těžký, ten rozvod probíhal asi dramaticky, jak jsem pochopila z tvých rozhovorů, ale můžeme se o něm trošinku zmínit? Můžeme, kludně. Jo, mě by totiž zajímalo, ty se zdávala vlastně strašně brzo. Ja teraz zase, ako si to nemôžem pamätať, ja to mám dáko vytesnené, ale asi som mala 26, 25, 24. A proč se zdávala takhle brzo? To byl tak... Ja som celkom taký rodinne založený človek a ja som si myslela, že keď už s tým človekom tvorím domácnosť, pár rokov a prečo čakať, ako ja netužím nič objavovať ďalšie, tak proste prečo nie? Jasne. Takže to prišlo a bolo to veľmi také, samozrejme by som to nazvala. Jo. No a potom to začalo. A proč? Čo teraz proč? No jako proč to jako nevyšlo? Proč máš pocit, že se stala chyba? Vždycky se stane chyba na obou dvou stranách. Presne tak a preto je také zvláštne rozoberať tie vzťahy, prečo nevyšli, keď v tom vzťahu sú dvaja, ale u nás to bolo také asi až veľmi zvláštne toxické v rámci rôznych vecí. Takže ako som to vnímala ja, môžem vnímať za seba, že pre mňa to bol úplný pád dole a úplne otrasná životná skúsenosť. To, ako to vnímal on, možno rovnako, ja neviem. Ale... Ne, ale víš co, promiň, jako, že tě skáču do řeči, ale toxické vztahy se jako dějou hodně lidem, myslím, že i na nás jako koukají ženy, které žijou právě teď v toxickém vztahu, tak mě vlastně zajímá, protože já jsem to asi nestihla nějak jako zažít, ale zajímá mě, jako, jak člověk zjišťuje, že to je toxický, že se mu to jako nelíbí, protože já, když se mi to nestalo, tak mám pocit, že toho toxického člověka přece musím poznat hnedka na začátku. A to je veľmi také milné. Predsa, ja hovorím teraz všeobecne. No jasne. Že veľakrát tí ľudia vyzerajú, že sú úplne tí najlepší na svete, ale za zatvorenými dverami je to inak. Jo. Takže najhoršie je, že ten človek, alebo tí ľudia sú tam dvaja. Ten jeden človek si veľmi ťažko dokáže uvedomiť, že je niečo špatne, pretože veľakrát to ani nezdieľa s okolím, pretože sa stydí a má nejaké výčitky, že možno za to môže on. Takže vlastne je v tom kruhu
a vstrebáva všetky tie veci a myslí si, že je ten najhorší a že on je vlastne tá príčina všetkých problémov na svete. No a u mňa sa to začalo veľmi jednoducho vlastne odrážať na zdraví. Ja začala som vlastne priberať, bola som veľmi na smutnom mieste v tom živote a tam boli vlastne veľmi ako veľa vecí. Ale iba to so všeobecným, vezmite si, že máte toho času manžela, ktorý vás nepríde podporiť na finále Masterchefa. A to hovorí samo o sebe, a tým by som to uzatvorila. Áno, šokujúce. Ale ja to... Ne, pro mě ne, protože vlastně pro tebe v tu chvíli to byla ta nejdůležitější událost v tvém životě a jestli tam někdo měl být, tak tvoji blízcí, že jo? No a to boli moja mama a môj otec. A to jsou ty, co ti zůstaly. Presne tak. No, takže jdeme pryč od toho toxického vztahu k tomu aktuálně krásnému. A to je presne to, že aktuálne krásny, ale to slovo aktuálne by som možno aj vyškrtla, pretože žijeme strašne triezvo po svojom boku a čokoľvek, čo sa deje, čo som v živote nezažila vo vzťahu, že to komunikujeme. A fakt, že sa hovorí, rozprávajte sa s partnerom o všetkom. Ja to skúšam, niekedy je to ťažké, ale ono to nesie svoje ovocie, že som proste rovná a fakt som šťastná, čo tvoríme. No hlavně ono takhle, tohle můžeš zkoušet v okamžiku, kdy tam máš parťáka, který o tom chce třeba mluvit, nebo tak, že jo. Takže to je i to velký štěstí, že ten Adam je takový. Adam je veľmi taký aj emočne založený človek a tiež ho štve, keď je niečo nevypovedané a hneď to cíti. Jo. A hneď sa ma pýta, čo je a ja nič. Hej, a už mi to príde také vtipné, lebo to vždycky žena povie, ale on ma fakt v tom nenechá a ide do mňa dovtedy, kým to neotvoríme. A vravím, nie vždy je to medlízať, ale myslím, že to je základ toho zdravého vzťahu, čo som v podstate nezažila. No, tak konečně. Konečně, no, tak už to... Dobré, no. Jo, Adam je velmi úspěšný i divadelní herec. Teďka v tuhle chvíli zkouší v jakých divadlech, kde ho můžeme vidět? Teraz skúša divadlo Bez zábradlí, jednu už ohlásenú hru Účet. To bude strašne vtipné, ja to s ním prechádzam a nahadzujem mu a je to fakt super, takže to doporučujem pozrieť. Teraz bude, myslím, za mesiac predpremiéra. No a potom ešte aj v divadle Ľudský Bíle, tam bude tiež ďalšia hra. Takže Adamek je rozlietaný. A ráda chodíš na jeho představení se dívat? Veľmi rada a vždycky musím bedlivo sledovať celé predstavenie, pretože potom príde otázka, čo na to hovoríš. Ale v rámci toho... To ten kluk si koleduje. V rámci toho on strašne čaká na úprimný feedback a fakt si pýta a akúkoľvek proste kritiku. A ja som dosť kritická. Hej, ako veľmi kritická na seba a aj kritická k iným, ktorých milujem a myslím si, že moja rada je tá najlepšia na svete. No nie je vždy to tak, ale rozoberáme to a myslím si, že je to super, no. Rada chodím. Herecký povolání je takový jako zvláštní i v tom, jako že často to vypadá, že máme my herci mezi sebou hrozně blízko. Ono to zase až tak moc není. Je to určitě jako v nějaké jakoby fázi zkoušení nebo tak, ale možná spíš přes ty figury, než jako osobně. Možná často spolu nezajdeme ani na kafe, ale myslím, že pro člověka, který není z divadla, je tohleto poměrně dost těžký. Jak dlouho jsi na tohleto zvykala? Na tu jakože blízkost mezi kolegama a kolegyněma? Ty si to vlastne všetko zhrnula. Tá blízkosť tam je niekedy, aj nie je. Ale napríklad teraz, možno to nie je úplne priamo k tomu, ale hneď ma napadlo to, že ja keď som bola na jeho 2., 3. predstavení, to je skvelé predstavenie, ktoré zbožňujem, Romeo a Julia 2021. Ja som to určite pokazila, teraz to je jedno. Ale je to super predstavenie na Palmovke, kde vlastne Adam začína a je tam nahý a otočený vlastne zády. A tým sa začína tá hra. Vlastne nie, on je aj předem otočený. Dobre, to som vytesnila. A pozor, tak to je pís pod Palmovkou. Ale chcem povedať to, že tá intimita, nejaká tá nahosť, nejaké tie polípky, dotyky, to je v tom hereckom povolaní alebo divadelnom všeobecne strašne, je to non-stop. A to napríklad bol pre mňa taký šok, že môj muž je vlastne tam s tou, takže to bolo také asi jediné, na čo som si musela nie že zvyknúť, ale ako to prijať a pochopiť, že to tak je. Takže to som odskočila možno od otázky, ale to bolo pre mňa také úplne... Ale si s tím srovnaná. Hej, hej. Bodejť. Tak on totiž, Adam to taky nebude mít lehký, si myslím. Ne, že bych tě z něčeho podezírala, ale myslím si, že těch ctitelů a nápadníků na Instači budou ale
kopy, veď? Ja si myslím, že to je tak ako normálne, tak má úplne, pocit, no, tak jo. Ja to, raz, dva, tri. Ja mám niečo tak krásne doma, že ja vlastne ani nevidím, čo sa deje okolo. Yeah. Adame, doufám, že se díváš. Prosím tě, vy jste teďka začali tak jako hnízdit. To vám moc přeju. Prožila jsem tak s tebou tak trošičku, věděla jsem, že stěhování, velmi jsem tě litovala, protože stěhování teda, věď, to není zase úplně tak bezvadná věc. Sťahovanie je zase super vec v tom, že zrazu zistíš, koľko vecí si zazbierala a máš úplne veľa blbostí, ktoré treba proste ako vytriediť, takže bolo veľké upratovanie. Ale sťahovanie sme zvládli, neviem ani ako. A zase, pretože bolo veľa práce, tak sme to ako nebrali ako najnosnejšiu tému a snažili sme sa to riešiť ako počas toho času. Ale zvládli jsme to a teraz jsme presťahovaní, no. No a co teda, takže největší místnost v domě je kuchyň. Presne tak. Jo, jo? Jo? Největší. Jo je. Je to vlastne kuchyňa s jedálňou a potom máme ako krásne priestory, je to veľmi taký slnečný byt, taký bytodom, hej, v podstate je to taký hybrid, ani sami nevieme, ako to máme nazývať, ale máme takú malinkú predzáhradku, takže vlastne tak, bytodom. No. Jo, takže tam je ta máta, jo. Je to severná strana taká, takže úplně, jo. No a teďka Adam tam má nějaký malý místečko, kde může spočinout, nebo to máš jenom všechny kuchyňský a pekařský, cukrařský věci? Ne, ako on tam má veľa svojho miesta, hlavne má, no to je vtipné, keď poviem. On sa teší najviac na sklep. Máme fakt veľký sklep a on proste miluje posilování a zbožňuje, keď môže byť sám v sebe. A naozaj prostě byť aj sám so sebou. Ale to máte společný, ne? Jako tu lásku k tomu cvičení. Áno, určite áno. Áno, ale je to také vtipné, že on je taký vlčák, taký vlk samotár, ale na druhou stranu milujeme spoločné chvíle. Jo. Takže je to náš priestor na ten balans. Jo, takže když bude zlobit, tak prostě zamkneš sklep a je hotovo. Jasně, on to je chytrý. On má kľúče tiež, takže sa otvorí. Ale máme naozaj, každý tam má svoje miesto, čo je úplne strašne skvelý pocit. A prosím tě, už si ho naučila jíst maso, nebo stále vegetarián? Ne, stále je vegetarián a ja mu fandím. Určite napríklad on mňa naučil aj nejaký ten iný pohľad na svet, že môže to byť i tak. Samozrejme, on je v tomto veľmi benevolentný a to, čo hájí, on nevyžaduje od iných. Ale tým, že napríklad Adam nepije, neje meso, tak žije vo velké čistotě a to je jako fajn, no. A já si to neumím, prosím tě, představit, že protože ty mi přijdeš jako poživačná, prostě masožroutka, promiň, ale to já miluju tyhle živočišný typy. Takže prostě to masíčko si dáš a dáš si ho s Adamem, anebo ho jíš někde jako na terážce ve sklepě? Ne, primárne domov meso nekupujem, pretože varím vždycky v podstate ja a varím pre nás. Nechcelo by sa mi robiť 2-3 jedlá, takže varím vždycky vege. Čo vôbec nevadí, pretože je veľa rýb, napríklad, ktoré milujeme, takže ja si to krásne balansujem a keď sme niekde v dobrej reštaurácii, tak si užijem aj to meso. Jo, ale tak si dáš takhle před sebe, aby na to teda nemusel koukat. Ne, to vůbec. Zvládá to v pohodě? Fakt je to úplne v pohode. A pre Boha, jasné, prečo by aj nebolo. Ale mne to ako nechýba. Ja som práve že človek, ktorý zbožňuje pečivo a sacharidy všeobecne, takže cestoviny, sladkosti. Takže kebyže meso není nikdy, tak sa z toho nestrieľa za mňa. Bohužiaľ, no. Proč? No, lebo proste aj tie proteíny sú super, hej, ale ja by som zvládla žiť na ryži, no. Jo? Ja to milujem. Aha. No, můžeš najít radost ve všem teda, evidentně. No a musím se zeptat, nezlob se, ale tak jako baráček, zahnízdíte, já jsem tak jako naznačila, co to o české občanství. Že to byl takový jako náznak, jestli se budete brát. Jo, tak to je sice milé, ale tak 3 občanstva mať nemôžem. No. Jo, takže takhle se z toho vyvlíkla. Hele, zatím tam ten prstýnek není, takže Adam plánuje. Nejspíš budou zásnuby ve sklepě, hezky. Ne. Ale o tom nechceš mluvit, jasně jdeme od toho, ale chci se zeptat, jestli máte plány na dětičky.
Tak ja si myslím, že detičky určite raz budú. Jo? Prečo by neboli? Veď to je to najkrajšie, čo na svete môže pobehovať. Takže... A víc než jedno teda, jo? A tak asi v rámci tohto sveta, v rámci rozpočtu, no. Jo. Myslím, že jedno dieťa bude úplne skvelé, ak budú dva. Ja netuším. Jo. Myslím si, že asi začneme jedným, ale neviem kedy. Jo. No to budeš skvělá máma a tvoje maminka za skvělá babička. Mimochodem, ja sa na to spolieham. Jo. Ja sa na to spolieham, pretože moja mama je fakt, že koľko má ani, nechcem povedať koľko rokov, no nemá veľa, takže bude úplně super babka raz. Aha. Každopádně, když právě vidím jí a vidím tebe a představím si třeba malou holčičku, tak vidím 3 otisky. Jako... A to si ešte nevidela tetu, moju, akože mám jedinú segru, takže my keď sa stretneme, tak sme také čierne bosorky. Hej, a je to strašně... Jedna Salma Hayek vedle druhý. No, Ale bohužel musíme končit, ale potřebuju se tě zeptat ještě, kde všude tě můžeme vidět, kde tě všude můžeme najít a kde všude tě můžeme číst, protože ty jsi i spisovatelka. To je tak milé, ďakujem. Tak určite moje kuchařky vaříme nebesky a pečeme nebesky, to nájdete v každom knihkupectve. Ale kde ma môžete zažiť naživo, tak sú tu momentálne rôzne prebiehajúce festivaly. Včera som vystupovala, zajtra idem vystupovať, takže dáko v rámci republiky. A to vždycky sdieľam na Instagrame, kde som. Ale to, čo ma živí a to, čo najviac milujem, sú kurzy. Takže v Brne, v Prahe a v Prúhonicích a pôsobím v kulinárskych akadémiách a tam naučím každého, ako postaviť dort. Jo? Stačí se prostě podívat na Instač UBSky, tam se všechno dočtěte. Děkuju moc a děkuju moc za návštěvu. Bolo to strašně krásné, ďakujem. Besky? No dobře, no tak Besky Diarová Veronika. Je to tak.